Vážení priatelia, vítam vás pri videorozhovore a vítam tu pána Jozefa Fabriho. Takže pán Fabri, mám pre vás položených pár otázok, takže ako dlho hrávate florbal? Tak asi rok a pol. Približne. Kto vás k nemu doviedol? Takzvaný Majo Hosa. Majo, ktorý za chvíľu odchádza. Ďalšia otázka. Aké sú vaše ambície vo florbale? Tak tento rok vyhrať TS Cup a byť lepším strelcom na ňom. Ako ho chcete predbehnúť? Martina Tomagu. Spomínate si na svoj prvý gól za Trstenom? Tak bolo to asi na turnaji v Rabči, si myslím. A môžete sa nám predstaviť, že na akom poste hrávate? Útočník. Takže vaša úloha je strieľať góly, hej? No jasné. A povedali by ste nám ešte niečo viac o sebe? Je dobrý kolektív a hrá sa mi dobre ako s chalanmi. Nedávno sme boli v Rabči, boli sme tam outsideri a vyhrali sme skoro titul majstra sveta, no čo vám dodať k tomu. Aký máte vzťah s Liborom, respektíve Vujtekom? No, tak je to dobrý ako náš tréner, by som povedal teraz. A neviem, mohol by začať už aj chytať. Dobre, tak ďakujem pán Fabri za tento vzácny rozhovor, dúfam, že sa uvidíme niekedy na budúce.